Praví Chrenovčania, alebo ako sa za starých čias hovorilo Tormušania, vedia, že Chrenová nie je len panelákové sídlisko, ale aj obec, ktorá má dlhoročnú históriu. A o nej je práve novovydaná publikácia Tormuš Chrenová v zrkadle času. Naša nová publikácia má názov Tormuš Chrenová v zrkadle času. Ona vlastne naväzuje na jednu takú jednoduchšiu publikáciu z histórie Chrenovej, ešte ako samostatnej obci, ktorú som napísal roku 2002 a teraz sme to spolu spoluautorstve so synom rozšírili na takú jednu reprezentačnú publikáciu, ktorá má dosť veľký obsah a veľa zaujímavých fotodokumentácie. Pojednáva vlastne o pôvode tejto časti, už dnes z mestskej časti, prakticky od dôb Veľkej Moravy, lebo tej sa začala formovať teda klasická historická Chrenová a obec ako taká završila svoju históriu roku 1961, keď bola včlenená do Nitry a dnes predstavuje, prerodila sa vlastne na to tú veľkú mestskú časť, sídlisko Nitra Chrenová. Pozeral som, že to je dosť obsiahla publikácia. Ako dlho vám to trvalo, kým ste to všetko dali dohromady? No, to bolo dobre, že sme nadväzovali už na tú prvú knižku. To bola taká drobnejšia publikácia. Ale keďže som robil ešte aj iné záležitosti, okolo zvonov, okolo numizmatiky, tak v archívoch som často našiel rôzne zdroje, tak sme to spracovali, získali sme nové informácie, až sa z toho zrodila prekrásna, taká by som povedal, až reprezentačná publikácia. A časovo viete tak odhadnúť, že ako dlho ste na tom pracovali? To sme spracovali asi 4 roky. A viete si tak ako z hlavy spomenúť, že koľko približne takých fotografií je tam dohromady v tej publikácii? No, presne si viem spomenúť, pretože je tam 1000 obrázkov. Na takmer 600 stranách bohatého obsahu a textu je čitateľ prevedený históriou pôvodnej obce Tormoš, neskôr Chrenová, od najstarších čias až po nedávnu sídliskovú súčasnosť. Populárnou formou je tu predstavená história osídlenia tohto územia, život, zvyky a tradície jej obyvateľov, hospodársky a kultúrny rozvoj, ale aj najrôznejšie zaujímavosti týkajúce sa jednotlivých historických etáp. Autori sa venovali nielen obci pôvodnej, ale aj životu jej obyvateľov po asanácii, postavení sídliska a začleneniu do mesta Nitry. Písať môžete až vtedy, keď nejakú informáciu zistíte a najväčšie úskalia sú vždy k tým informáciám sa dopracovať. A veľakrát človek dostáva za pochodu nápady a tie potom sa snaží nejak zhmotniť do tej knihy. A najťažšie, ja tu nepovažujem nič za nejaké extrémne ťažké, pretože už minulý rok, keď sme napísali knihu Zobor, tak ľudia, verejnosť vie, že vieme robiť knihy, robíme ich kvalitne a ľudia boli ochotní, keď sme inštitúcie poprosili o nejaké informácie, každý rád dal, rovnako aj ľudia vyťahovali šuflíky a mal som veľmi dobrý pocit pri tom. Ľudia sa tešili, že niečo aj z ich šuflíka ostane na veky, že to prežije, lebo kniha je spôsob ako niečo, aby informácia prežila. Takže som pochopil, že ste brali zdroje tak ako od súkromných ľudí, ako nebolo to len z nejakých archívov, inštitúcie. A to bol celý komplex. Keď idete za nejakou informáciou, tak proste tam, kde zacítite, že môže niečo byť, tak idete. Sú babičky, detkovi, ale aj mladí ľudia, aj rovnako inštitúcie. A ja som veľmi milo prekvapený, ja som nenarážal na nejaký skosnatený prístup a nejakú neochotu. Každý sa s nami rád stretol, opýtal sa, či môže pomôcť, a tak to aj bolo. Veľmi dobré. Je to krásna kniha, len sa spýtam, možno vás tým zaskočím, viete, koľko váži? Áno, toto viem veľmi presne. Váži 3,9 kg.